Toto je asi tá najlepšia večera. Som rada, že ti chutila. Ste výborná kuchárka. A ty si rozkošný koláčik. Hneď by som ťa zjedla. Dáš si ešte pivo? Iste. Hneď prinesiem. Počuj, teraz by si sa mal strátiť. Vezmi si taxík domov. Ty si vezmi taxík, ide mi to super. Prečo si myslíš? Si slepý? Prvá meta na hlavu, druhá meta v mojom uchu. Počúvaj ma, hlupák, musí byť od teba staršia o 10 rokov. No a ty máš o 15 rokov viac než ona. Takže odchod, detko. Dobre, zábava sa skončila. Počkaj ma v aute. Ty ma počkaj v aute. Ty počkaj. Nie, ty počkaj. Jake, čo keby som ti do toho dala zmrzlinu a urobila plavák? To by bolo super. Ako by mi čítala myšlienky. I hneď padaj do toho auta. Fajn, ide mi len osobne povedať, že ťa mám počkať v aute, aby si s ňou mohol sexovať. Sadni si, ty malý bastard. Tak tá